Pri investovaní sa väčšinou zaoberáme rastom a ziskami. Toto video bude však o poklesoch. To, že sú poklesy na finančných trhoch prirodzenou súčasťou investovania, to už asi väčšina z vás vie. Avšak ako často môžeme očakávať poklesy v určitej výške? Pomôžeme si najrozvinutejším akciovým indexom S&P 500 za obdobie rokov 1923 až 2023, čo je 100-ročná história. Dáta nám ukazujú, že pokles na akciových trhoch 3% prichádza v priemere 7,2 krát za rok, čo je takmer každý druhý mesiac. Pokles 5% prichádza v priemere 3,4 krát za rok a pokles 10%, čo je hranica, kedy už aj médiá informujú o poklese na akciovom trhu, je približne 1 krát za rok. Pri tomto poklese zvykne veľa drobných investorov panikáriť, ale to často len preto, lebo ešte nezažili svoj skutočný prvý pokles na akciových trhoch. 15% pokles prichádza v priemere každý druhý rok a pokles nad úroveň 20% približne raz za 3,5 roka. Pri týchto hraničných poklesoch treba ostať pokojný a držať sa dlhodobej investičnej stratégie. Skúsení investori totiž čakajú na tieto väčšie poklesy, aby mohli maximalizovať svoje zisky v budúcnosti. Samozrejme sú ešte aj väčšie poklesy, ale tie prichádzajú menej často. Väčšina budúcich ziskov sa teda tvorí v poklesoch na akciovom trhu a to treba mať na pamäti a nebáť sa toho. Verím, že vám toto video pomohlo, páčilo sa vám, ďakujem vám za like, sledovanie alebo odber a nezabúdajte, peniaze sú čas.